pozri se na tohto. A na tohto, a. I já, tento je zlouláčučký. Poradím vám. Ano, hledáme domáceho maznačika. Ale nenáročného na čas a starostlivosť. Vaše prvé zvieratko. Áno. Áno, doteraz sme sa maznali len medzi sebou. A ktorej sa vám páči? No, mne sa páči veľmi tento. Bože, ten je rozkošný. Ale aj tento, hej? No, ale spoločne v jednej klietke ich chovať nemôžete. Sú na seba veľmi agresívne. No, tak by nám zostal ten najsilnejší, nie? Volali by sme ho Herkules. Tak zobrali by sme iba jedného. Ale ktorý z nich je taký akože najpritulnejší? Ani jeden. Nemajú moc rádi kontakt s ľuďmi. Ale... A vzerajú tak milo. To som si zo začiatku hovorila aj o tvojej matke. Pardon.